Dámy a páni, Maroš Verba, to je chlapík tento na tomto baneri a ja vás zdravím. Veľmi som sa tešil na to, aby som k vám mohol dneska prehovoriť a možno priniesť vám určité školenie. Ľudia, bude to veľmi zaujímavé, o čom budem rozprávať a možno si niektorí z vás práve teraz hovoria: Páne Bože, Maroš, toto, čo teraz ideš rozprávať, veď my toto všetko už vieme, my už sme niečo také počuli v minulosti a už to na nás takto nejak niekto skúšal alebo takto. Dámy a páni, chcem vás upozorniť a vyzvať, že osobne si myslím, že väčšina z vás, ktorá sleduje toto video, vôbec netušíte, o čom idem rozprávať, o akom rozhodnutí idem rozprávať. Takže chcem vás kľudne sa usaďte, zoberte si niečo na pitie, keď ste nemali ešte pitný režim dneska. Ma možno zatiaľ nepoznáte, tak ja podnikám v marketingu už od roku 2010. V roku 2010 som sa vrátil z Írska, 2009-2010, kde som 3 roky intenzívne pracoval, vystredal som tam za 3 roky 3 rôzne druhy zamestnania a v roku 2010 som prišiel s jednoznačným rozhodnutím začať podnikať a začal som vlastne podnikať klasicky a o pol roka na to som začal podnikať v marketingu a dneska je tomu 10 rokov, čo podnikam v marketingu. Takže táto spolupráca mi priniesla naozaj veľa skvelých zážitkov. Fantastických ľudí som spoznal. Keď sa bavíme o kontaktoch, tak mám neuveriteľne dobré kontakty a to vďaka tomu, že som začal podnikať v marketingu. No a áno, zarobil som aj veľa peňazí, ale nejde momentálne o peniaze, ide podľa mňa skôr o to, chcem sa s vami podeliť o tajomstva úspechu, o tajomstva, ktoré momentálne zdieľam najmä s komunitou Nefer Výhoda a v dnešnom školení to budem zdieľať aj s vami, ktorí možno ste zatiaľ len v klube Nefer Výhoda, tak k čomu vám aj gratulujem, že ste ako keby prekonali tie svoje prvotné ako keby predsudky, že niečo je nefér alebo takto, tak ja vám k tomu gratulujem, že ste prekonali nejaké predsudky, že ste sa pripojili do Nefer Výhody, ale chceli sme vás od prvej chvíle zaujať, pretože my podnikáme v marketingu, takže zaujímavejšia a marketingovo zaujímavejší názov ako Nefer Výhoda nás fakt ako keby nenapadol v tom období. A asi to už ani do budúcna nebudeme meniť, pretože mne sa ten názov naozaj ako keby vžil a dostal sa do môjho DNA. Takže tak. Chcem, aby ste sa cítili úplne slobodní a vedeli so mnou zdieľať kľudne aj nejaké postrehy. Budem hovoriť o jednom rozhodnutí, ktoré by ste dnes mali urobiť, aby ste si navždy zmenili život. Ale nebudem hovoriť, ako hovorím, o žiadnych produktoch. Nebudem vám hovoriť o žiadnej ako kvázi príležitosti, že vás budem lákať do nejakej spolupráce. Nechcem hovoriť ani o bitcoine, že toto je príležitosť, ktorá vám zmení život. Nechcem hovoriť o žiadnom softvéri, ktorý by ste sa mali naučiť ovládať, aby ste si zmenili život. O ničom takom nechcem hovoriť. Budem robiť vlastne také školenie, ktoré si myslím, že je viac zamerané na taký mindset. To znamená na nastavenie mysle, ako možno premýšľať, ako strategicky si nastaviť možno myslenie pre budúcnosť. Pretože rozhodnutia, ktoré urobíte dnes, vám zásadne zmenia vašu budúcnosť. Tak ako v minulosti ste urobili nejaké rozhodnutie a ono zmenilo vašu súčasnosť. Viete vôbec, čo ja mám na mysli tým jedným rozhodnutím? O čom chcem vlastne rozprávať? To rozhodnutie, tá jedna vec, o ktorej chcem hovoriť, je prechod od spotrebiteľa k producentovi. To rozhodnutie musíte urobiť vy. Je to možno také, si poviete, OK, však to je jednoduché. Ale vôbec to nie je jednoduché. Ono to nie je taký, to možno je váš jednoduchý pohľad na to, že vytvárať nejaký content alebo vytvárať nejaký obsah. Vysvetlím to, aby to bolo zrozumiteľné, čo tým myslím.
Keď poskytujete nejaký content, nejaký obsah, dávate hodnotu. A dôležitejšie je, že sa presúvate od osoby, ktorá dáva svoje peniaze za niečo, k osobe, ktorá príjma peniaze za niečo. Toto je skutočná výmena hodnoty, ktorá sa musí udiať a dneska sa deje a práve to môžete krásne vidieť na tých najúspešnejších firmách, ktoré dneska možno aj vytvárajú digitálne produkty, ako napríklad Netflix. Na 30 dní dostanete možnosť konzumovať obsah zdarma. Za 30 dní oni vedia, že vy si vytvoríte návyk. Pokiaľ každý deň budete sledovať večer film, tak vy si potom urobíte aj subscription, to znamená, budete im platiť nejaký ten mesačný poplatok. Ja neviem, či to je 9 eur, 10 eur, ale začnete tam platiť. A to je práve tá vec, že vy sa dostávate vlastne ako konzumenti toho obsahu a Netflix je producentom. Čiže to je vlastne ten dobrý príklad a vy dneska máte možnosť, šancu byť vlastne takýmito producentmi. Ak ste ešte neuvažovali o tom, čo je to vytváranie obsahu, pretože si poviete, OK, ale ja nesom Netflix, ktorý má nejakú produkciu. Ak napíšete nejaký post, nemusí to byť nič zložité, ťažké, ale keď napíšete, vyprodukujete nejaký post na Facebooku, keď napíšete nejaký post na Instagrame, na tweet napíšete nejaký krátky, ktorým vlastne odovzdáte vytvoríte nejaký obsah a odovzdáte nejakú hodnotu, že niekomu niečo tým naučíte, niekomu naplníte jeho potrebu, tak vy vlastne ste content maker. Aj keď robíte text, jednoduchý post, ale proste ste už v tom momente ste producentom. A to je tá zmena toho mindsetu, ktorý je potrebné urobiť v dnešnej dobe, preto aby ste v budúcnosti začali zarábať. Pretože budeme sa o tom rozprávať, že vlastne kto bude do budúcna zarábať viac? Ten, ktorý bude len konzumentom alebo producentom. A nechcem nejakým spôsobom znevžovať, že konzument, že je niečo zlé. Ja som tiež konzument, každý je konzument. Každý máme rolu konzumenta, ale nie každý má rolu producenta. A to je veľmi dôležité si uvedomiť. Rola konzumenta, proste ja som konzument, ja neviem, mám Apple zariadenia okolo seba. To znamená, že som konzument Apple. Hej? Ale vy dneska môžete sa postaviť do tej role ako aj producent. To znamená, môžete byť vy na vrchole nejakej hierarchie, byť majiteľom. Čiže ten post, ktorý keď napíšete, tak to nemusí byť nič dlhé. Prečo je to vôbec dôležité? Prečo o tom tak ako keby s takou, pozriem sa na tú značku, ktorú mám, že spomal, tak prečo je to tak dôležité? Lebo chcete, aby vás ľudia sledovali. Keď vás, to proste to chcete. Vy chcete tú pozornosť. Každý ju chce. Keď vás sledujú a vy s nimi komunikujete, je to taký nový druh komunikácie, ktorý možno, keď urobíte to rozhodnutie, tak ho zažijete. Bude to v podstate ako keby taký iný druh tej komunikácie. Tento druh komunikácie doteraz zažívali možno nejaké celebrity. Je to vlastne situácia, ktorá pre nás bežných ľudí v podstate, pokiaľ bola tu nejaká filmová produkcia a televízna produkcia, neboli vlastne taká technológia, nebola tak v popredí, naozaj tento druh komunikácie zažívali len vlastne celebrity. Ale dneska je to vlastne jednoduché. Takže je to proste situácia, keď urobíte toto rozhodnutie, že vy ste na pódiu. To proste, znova, to chcete. Vy chcete byť na pódiu, pretože od momentu, kedy sa narodíte, tak my chceme pozornosť. Proste chceme pozornosť našich rodičov, chceme pozornosť našich partnerov, chceme tú pozornosť a dneska ju máme možnosť dostať práve tým, že urobíte rozhodnutie stať sa tým producentom. To je proste to, o čom je tento práve slide. Čiže ja ho dám ešte tak na väčšie, aby to bolo zrozumiteľné. Čiže keď vy sa stanete producentom a budete vlastne komunikovať so svojimi konzumentmi alebo spotrebiteľmi toho obsahu, tak budete si vytvárať určitý vlastne dlh
oni si vytvárajú dlh voči vám, pretože pokiaľ vy vytvárate určitý hodnotný obsah, tak tam vzniká nejaká forma toho dlhu. Budeme hovoriť dnes aj o tom, ako vytvárať ten obsah. Poznáte nejakú celebritu? Čiže odkiaľ poznáte tú celebritu? Ako ste ju spoznali? Ako ste spoznali tú osobu, ktorá vás napadla, keď som vám položil otázku, či poznáte nejakú celebritu? Niekto vás napadol. Ako ste ho spoznali? No takže produkoval nejaký obsah. On nesedel doma pred televízorom a nepozeral len Netflix. On aj možno aj pozeral Netflix, ale mal rolu aj producenta. A to je veľmi dôležité. Byť vlastne v tej role toho producenta. Potrebujem komunikovať k svojmu publiku. Čiže správne publikum je to, na čo chcem poukázať, ako vlastne začať. Čiže ideme sa rozprávať o takých konkrétnych typoch, ako začať v rámci ako keby tvorby, keď sa rozhodnete stať producentom. Môžete robiť videá, môžete hrať hry vo videách. Keď chcete robiť nejaký biznis, určite live videá je fajn vec. Tak, čiže môžete robiť nejaký typ obsahu v rámci toho, čiže môžete, ako hovorím, robiť videá naživo, môžete robiť vopred nahrané videá, to si myslím, že je pre biznis možno ešte lepšie, že si nejaké videá pripravíte, potom zostriháte a takto. Môžete robiť vlogy, ako napríklad, čo sa vám stalo počas dňa. Hej. Môžete premýšľajte nad tým, že kto je možno v tej oblasti taký, že najväčšou osobnosťou. Mňa momentálne napadol Casey Neistat, to je asi najznámejší youtuber, ktorý sa stal naozaj svetoznámou osobnosťou, pretože robil pár rokov obsah. Pár rokov vlastne bol producentom a pár veľmi dlhých blogov, ktoré vytváral určitú dobu, dá sa povedať, že každý deň produkoval, tak teraz je z neho celebrita svetového formátu, je obsadzovaný v obrovských projektoch, má vlastne obrovský vplyv a pre neho je dneska veľmi jednoduché predať 1 000 000 kusov hoci čoho. To znamená, keď sa venujete nejakému obchodu a robíte nejaký predaj, a chcete, a viete, že obchodníci dneska sú najlepšie platení ľudia, že proste obchod je od nepamäti ten najlepší biznis alebo najlepšia rola byť obchodník, tak dneska k tejto role patrí aj to, že vy potrebujete byť nielen obchodník, ale aj producent, to znamená v tom online, keďže fungujeme v online dobe. Čiže nie je problém pre vás, keď máte obrovský vplyv predávať milióny kusov, aj jedným live streamom to dokážete. Čiže môžete robiť live streamy v rámci toho videa. Dokonca aj pri počúvaní hudby existujú vlastne formáty, že môžete vlastne urobiť živý prenos, ako vy počúvate hudbu. Tých možností je strašne veľa, ako sa dostať do role producenta. Čiže je toho naozaj dosť, čo môžete robiť. Môžete tie live videá potom zostrihať a môžete to vlastne ako keby postupovať ďalej, nejak to zabaliť do nejakého možno kurzu alebo niečoho. Čiže stále budete vy na strane toho producenta, nielen konzumenta. Z videí na YouTube môžete potom robiť videá. Ja som to niekoľkokrát robil, že som si urobil print screen z YouTubeového videa a mal som vlastne ako keby post na svoje sociálne siete. Je to proste možnosť robiť takéto videá. Môžete kresliť nejaké 3D modely. Každý obsah má svoje vlastné miesto. To znamená, on si nájde každý obsah si nájde to svoje publikum. Ide len o to dodržať určité zásady a o tom sa tiež dneska budeme rozprávať. Je veľmi dôležité, aby ste vytvárali obsah na správnej platforme pre ľudí alebo hľadali publikum na správnom mieste, pretože je blbé, ak zoberiete mapu Talianska a budete chodiť po slovenských cestách. Čiže vlastne nenájdete to mesto talianske, alebo proste takto. Čiže musíte mať tú správnu mapu na správnom mieste. Tak musíme sa zamyslieť nad tým, že kde vlastne to publikum je. Keď sa bavíme napríklad o videách a live videách, že ideme robiť vlastne live videá, tak určite YouTube je miesto, kde všetci chodíme pozerať a konzumovať obsah. Ja konzumujem veľa obsahu na YouTube. Čiže myslím si, že na robenie live videí je toto správne miesto, kde môžeme ako keby hľadať možno to svoje publikum. Vlogy
sa podľa mňa ako keby presunuli z miesta toho YouTube možno viac do toho Insta Story. Storička na rôznych, aj na TikToku alebo takto, tak sa proste tam dostávajú práve tie vlogové jednodňové videá a celé sa to vlastne ešte skrátilo. Kde sa tí ľudia nachádzajú? Nachádzajú sa na akej sociálnej sieti? V akých skupinách sa nachádzajú? Nachádzajú sa v nejakých komentároch? Kde sa nachádzajú? A to je práve tá dôležitá vec. Kde sa nachádza vlastne to vaše publikum? Pretože vy si ho budete musieť vytvoriť. Ako som hovoril, videá, fotky, môžete robiť audio. Ja si myslím, že veľa ľudí, ktorí sú možno vaši potenciálni, že hľadáte podnikateľov, podnikavých ľudí, možno aj ľudí, ktorí sú podnikaví, tak počúvajú napríklad podcasty popri svojej práci. Čiže môžete robiť audio, môžete vytvárať audioknihy z toho obsahu, ktorý ste robili možno na nejakých svojich sociálnych sieťach. Čiže môžete robiť audio podcast, môžete, dneska som napríklad mal zopár toľkov na Clubhouse. To je proste podľa mňa na biznis fantastické miesto, kde si viete vytvoriť ako keby miestnosť a viete tam komunikovať. Viete naozaj z toho všetkého urobiť záznamy a robiť audioknihy následne. Čiže kde môžete začať? Kde je vlastne ako keby začať celkovo s týmto obsahom? Vy potrebujete naozaj premýšľať nad potrebami vášho publika, aby ste ho naplnili. Hľadanie publika, kde to publikum je, príklad, zajímate sa o marketing, tak moje publikum môže byť aj na LinkedIn. Je určite možno, keď sa zameriavate na mladých ľudí, že chcete pritiahnuť práve nejakú takú novú krv do svojho biznisu, alebo máte produkt, alebo viete naplniť potrebu práve mladých ľudí, alebo ľudí, ktorí radi majú zábavu, že podnikáte v tejto oblasti, že viete naplniť nejakú takú potrebu, tak určite TikTok je to miesto. My sme si vybrali ten Facebook, pretože na Slovensku je to momentálne ako keby najrozšírenejšia platforma, aj keď je pravda, že keď robíme Q&A alebo iné veci, tak to riešime aj na 4-5 platformách súčasne. Takže tak. Poďme sa porozprávať o tom, ako ich môžeme osloviť. Čiže kde to publikum je, o tom sme sa rozprávali, aký obsah konzumujú. Treba sa vlastne znova zamyslieť nad tým, že či stačí písať možno nejaké blogy. Zoberte si, že vy môžete vytvárať, ako som hovoril, v rámci toho obsahu, tak vy môžete tvoriť obsah, produkovať video, foto, audio, text. Môžete toho produkovať naozaj veľa. A taký blog je podľa mňa veľmi dobrá vec. Musíte sa zamyslieť, že či vaše publikum, vaši potenciálni zákazníci, ľudia, ktorí budú vás sledovať, a to nemusí byť hneď o zákazníkoch, tam ide o tú pozornosť. Ľudia, ktorí vás budú sledovať, či čítajú blogy. Pýtajte sa vašich vlastne ľudí, či čítajú, čo čítajú, kde to čítajú. A na základe toho zistíte, kde máte vytvárať ten obsah, aby to dávalo zmysel. Kde ten obsah naozaj konzumujú, to potrebujete zistiť, aby ste vy podľa toho si zvolili stratégiu a tým ušetríte dosť veľa času. Ako ich osloviť? Ja si osobne myslím, že fakt ako ten prieskum, zamyslenie, tá investícia, tá príprava je veľmi dôležitá, aby to dávalo zmysel. Dôležité je v dnešnej dobe, aby ste zistili, kto je vaša cieľová skupina, čo sa im páči, aké sú ich radosti, čo sa im páči, radosti a aké sú ich bolesti, aké sú ich problémy. A na základe toho si vedeli ako keby sa zamyslieť nad tými potrebami. Je to veľmi dôležité, že čo im pomôže, čo sa im páči. To sú otázky, ktoré určite si dávajte. Ako máte začať s tým, že OK, chcem byť producent. Rozhodol som sa, urobil som to jedno rozhodnutie, o čom tu celý čas rozprávam, o tom jednom rozhodnutí. Dôležité je vytvárať ten obsah a to je tá najdôležitejšia vec. Čiže ako máte začať, potrebujete byť tvorca obsahu. To znamená začať mať rolu v živote nielen konzumenta, ale postaviť sa do role producenta. To je to jedno rozhodnutie. Vyberiete si tému, to je tá vec, že už som urobil rozhodnutie, vyberiem si tému, urobíte si prieskum, zistíte svoju cieľovú skupinu, čo ich baví, aké majú radosti, bolesti a kde oni chodia doteraz konzumovať ten obsah a aký
druh obsahu sa im páči, to tiež potrebujete zistiť. Ja si osobne myslím, že ja nesom ničím špeciálny, ani nikto, ani Gary Way, ktorý proste najznámejší youtuber, nie je ničím špeciálny. Všetci sú to len ľudia, ktorí urobili to rozhodnutie. Oni urobili to rozhodnutie a začali príjmať proste ten vývoj, do ktorého sa dostali, a to je podľa mňa veľmi dôležité, urobiť to rozhodnutie a potom prijať všetko, čo to ako keby obnáša. To najdôležitejšie je, že začať tvoriť a presunúť sa z konzumenta na producenta. Vydolovať zo seba to najlepšie a zdieľať to s publikom. Zoberte si takú spoločnosť, ako je Apple. Ona vyrába počítače, oni sú producentmi počítačov a my, ktorí si ich kupujeme, my sme spotrebitelia. A medzi nami sú nejakí predajcovia. To znamená niekto, kto nám to predáva, ale oni to vyprodukujú. Keď sa vy rozhodnete stať sa producentom, ste v pozícii, že ste na vrchole svojej tej hierarchie. To je veľmi dôležité pochopiť, že vy máte tú možnosť byť fakt ako keby majiteľmi niečoho. Vy ste zrazu producentmi. Dúfam, že to chápete. Je to naozaj veľmi kľúčové rozhodnutie, pretože toto vám zmení život. Ja nebudem hovoriť fakt o nejakých ako keby jednoduchých veciach, ktoré vám zmenia život. To není jednoduché, je to náročné rozhodnutie, ale zmení vám to život. Štart a ten začiatok je určite o tom, že potrebujete mať telefón. Telefón máte, telefón má fotoaparát, máte kameru, máte možnosť cez fotoaparát robiť fotky, máte možnosť robiť videá, máte možnosť cez mikrofón robiť podcasty, máte možnosť robiť vlastne kombináciu toho, viete to cez to zostrihať, proste to je content mašina, proste je to ako keby na produkovanie obsahu nepotrebujete špeciálne štúdio, neviem čo, to nepotrebujete na tom začiatku. Keď si pozriete môj Instagram, alebo Facebook, alebo proste akúkoľvek platformu, ja som začal a ja som proste nemal, hovorím, ako nezačal som s Nokiou 3310, ale v každom prípade začal som s tým, čo som mal. A to je veľmi dôležité, urobiť to rozhodnutie. Máte dneska naozaj všetko, čo potrebujete. Mobil je content mašina. Je vlastne to, že vy potrebujete ako keby komunikovať s tým publikom a je to veľmi chytré, pokiaľ si vytvoríte nejakú infografiku. Možno, keď sa chcete do toho pustiť a nastavíte si nejakú pravidelnosť, tak ako keď pôjdete na stránku nefervýhoda.sk a pozriete si udalosti, tak my tam máme vytvorenú takú infografiku toho, ako by to mohlo nejak vyzerať. Vy takýto vlastne jednostránkový page kľudne si viete vytvoriť a pripojiť si ho k svojim sociálnym sieťam, aby ľudia vedeli pozerať, že kedy, jak v kine, máte urobený nejaký zoznam proste vašich udalostí, vašich akcií a to je proste, tak sa to robí. To je ako keby ďalší krok, ten druhý krok, že naplánovať si ten obsah. Čiže to je ako keby, už sme začali, rozhodli sme sa, našli sme to publikum, vieme, čo chceme robiť a teraz vlastne to potrebujeme dať tomu nejaký systém, pretože ten systém je veľmi dôležitý. Tento prístup je podľa mňa také raketové palivo na to, aby ste si naštartovali celkovo vlastne ten proces. A vy musíte urobiť určitú prípravu a pre mňa osobne toto rozhodnutie, ktoré vám zmení život, vám ho zmení aj v tom, že to je také raketové palivo aj pre osobnostný rozvoj. Ak sú tu nejakí ľudia, ktorých baví osobnostný rozvoj, ktorí baví možno na sebe pracovať a odmietajú veriť nejakým obmedzeniam v živote, dajte mi palec hore alebo jednotku do komentu, aby som vedel, že ste tu a že ste tu s nami a že komunikujeme správne, pretože toto je raketový štart pre váš osobnostný rozvoj. Od momentu, kedy vy urobíte rozhodnutie stať sa content makerom, človekom, ktorý bude producentom, tak vy budete musieť začať robiť prípravu na tvorbu toho kontentu. A tým, že robíte tú prípravu, tak vy na sebe mákáte, vy zo seba dolujete niečo. Vy chcete zo seba dostať to najlepšie, tak ako ja dneska. Proste urobil som nejakú prípravu, musel som si dať dokopy nejaké slajdy, porozmýšľať nad nejakým obsahom a nejak to pripraviť.
A tým som zo seba vlastne vydoloval nejaké myšlienky. Musel som sa zamyslieť nad tým, čo vám idem odovzdať. A to je naozaj raketové palivo pre váš osobnostný rozvoj. Čiže to ja považujem za jednu fantastickú vec, ktorú môžete urobiť a vôbec nejde o tú publikum, keď si to zoberiete. Je to taký sebecký prístup možno z mojej strany, alebo taký sebecký pohľad, ale myslím si, že je správny práve na tom začiatku. Keď začínate, vy sa nemôžete dívať hneď len na to publikum, ale musíte sa dívať aj na seba. A tento pohľad vám pomôže možno urobiť to rozhodnutie, že vy sa potrebujete ako keby posunúť, zlepšovať. Všetok tento content potom do budúcna raz môžete zabaliť do jedného balíčka a budete môcť tie najlepšie ako keby veci, ktoré zaznamenáte, lebo to je obrovská výhoda tej tvorby, že budete môcť to zabaliť a do budúcna budú ľudia, ktorí budú možno vo vývojovom štádiu niekde a vy im budete môcť predať ten obsah. Čiže vy na tom rozhodnutí začnete potom do budúcna zarábať. Jedno rozhodnutie, naozaj stať sa producentom, je veľmi dôležité a je úplne jedno, koľko ľudí vás na začiatku sleduje. Robíte to pre svoj rast a súčasne to musíte urobiť aj preto, aby ste si vytvorili vlastne ako keby svoju digitálnu minulosť. Vy potrebujete, a tá najdôležitejšie, možno taká druhá najdôležitejšia vec z dneška, tá prvá je presun od spotrebiteľa k producentovi. To je to prvé rozhodnutie, tá najdôležitejšia vec, ten message, ktorý vám chcem dneska odovzdať. A to druhé je, že vy potrebujete do budúcna ukazovať svoj progres. Progres, to znamená, potrebujete ukázať tú minulosť, ako ste sa zlepšovali, ako ste mali prvé video, druhé video, ako ste robili chyby, ako tam bola niečo, také bolo niečo. A vy sa na to pozriete po 1 roku a uvidíte, že to je proste, uvidíte tam ten progres. A ľudia milujú progres. Vy ten progres potrebujete ukázať. To je to veľmi dôležité. Čiže ukazujte ten svoj progres, ukazujte tie svoje zlepšenia. To ľudia milujú. O tom som presvedčený, pretože je to v našom genetickom kóde, proste, že my chceme rásť. Proste odkedy sa narodíme, chceme rásť, chceme sa zlepšovať. Takže je to tam a ľudia to majú radi. Preto nahrávajte ten svoj progres, zaznamenávajte to. Je jedno, koľko ľudí to momentálne sleduje. Vy to budete potrebovať pre svoju budúcnosť. Vy to musíte začať vlastne robiť tu a teraz, aby ste vlastne mohli v budúcnosti to zúročiť. Ono to proste funguje ako proste úročenie. Samozrejme, že všetci sme spotrebitelia. Všetci sme v role spotrebiteľa, pretože teraz vy spotrebujete alebo konzumujete tento obsah. Ja konzumujem obsah, ja som tiež musel konzumovať, aj konzumujem každý deň nejaký obsah, aby som sa pripravil na to, aby som vám vedel vlastne pripraviť nejaký ďalší obsah. Čiže ja tiež som v role konzumenta, ale som aj v role producenta. Tam ide o to percentuálne možno časové rozloženie, že koľko času konzumujete, toľko by ste potrebovali aj produkovať. To znamená, keď 8 hodín niečo konzumujete, to nemáte čas dobehnúť jak 8 hodín producent, pretože potom medzi tým spíte. Čiže potrebujete to nejakým spôsobom skombinovať. Čiže je to veľmi dôležité si to takýmto spôsobom uvedomiť. Našli ste už teraz tú cieľovú skupinu, máme to svoje publikum, identifikovali ste ich, viete, čo máte produkovať, viete, ako máte začať, viete, že proste všetko máte k dispozícii, teraz už len treba pokračovať. Držať sa plánu a vytvoriť si určitý návyk, tak ako si vytvárame návyk, keď pozeráme proste určitú dobu nejaký film, tak proste si vytvoríte návyk, že OK, večer o 8 pozerám film. Pozeráte správy, hej, to je proste návyk. Vytvoril sa v nás návyk, že pozerám večer správy. A keď to robíte 30 dní, tak proste máte už zrazu potrebu. A vy si rovnakú potrebu potrebujete vytvoriť aj v tvorbe toho kontentu. To znamená robenie postov, písanie blogov, točenie videa alebo nahrávanie podcastu, to je jedno, ale potrebujete si vybrať, v čom chcete tvoriť. Je to určitý návyk a mali by ste si ho vytvoriť, rovnako ako s televíziou. Takže prečo to urobiť, prečo takýmto spôsobom si urobiť plán? Pretože vaše publikum, ono bude už aj do budúcna aj očakávať vašu produkciu.
A môžete tam vzniknúť nejaké také sklamanie, ktoré by ste nechceli, aby tam vzniklo. Proste cieľom toho celého, a to je aj taký cieľ pre mňa na nasledujúce obdobie, byť producentom pravidelného obsahu. To znamená nielen byť producentom, ale byť producentom pravidelného obsahu. Nemusí to byť profi, nemusí to byť proste vyšperkované, stačí proste tu a teraz zapnem a urobiť live, raw video a ukazovať ten progres, ukazovať tie svoje zlepšenia, aby ste raz mohli ukázať, pozri, tu som zapínal liveku a teraz robím liveku a aký je v tom veľký rozdiel. A o to tu ide, byť v tom rozhodnutí, čiže urobiť to veľmi dôležité rozhodnutie. Budem rád, keď mi dáte vedieť, či vám to, čo som vám dneska odovzdal, dávalo zmysel, či vám to prinieslo ako keby určitú hodnotu, lebo o tom mi išlo, preto som urobil tú prípravu. A veľmi dôležité je prestať riešiť, kto čo hovorí. To znamená, vy na tom začiatku môžete zažívať jednu vec, že si poviete, OK, ja som bol na tom školení Maroš Verba o jednom rozhodnutí, on tam rozprával veľmi zaujímavé, ja som si povedal, OK, idem do toho. A zrazu začnete počúvať tie hlasy alebo komenty, a ono sa vždycky to stane, hlavne na tom začiatku, keď ešte nemáte vlastne vyprofilované to svoje publikum, tak tam budú hejteri. Budú tam ľudia, ktorí proste vás budú držať v tom vašom tieni. A vy musíte urobiť jednoduchú vec, vystúpiť z toho svojho tieňa. Musíte urobiť to rozhodnutie a byť si v tom pevný, v tom rozhodnutí. V tejto dobe a do budúcna bude zarábať oveľa viac peňazí človek, ktorý bude producentom a človek, ktorý, dajme tomu, predáva nejaké produkty a človek, ktorý predáva produkty a nerobí obsah a človek, ktorý robí nejaký MLM biznis a robí aj obsah, do budúcna, kto bude mať viac peňazí? No ja by som si osobne stavil na človeka, ktorý robí obsah, že ten bude mať viac peňazí. Čiže keď chcete mať viac peňazí, tak jediné rozhodnutie, ktoré musíte urobiť, je dostať sa do role producenta. Dámy a páni, ja sa s vami lúčim dneska.